Kúkaj, go berá čučoriedky. Naše psy nejedia čučoriedky. Barney. Tak, nezbierame, áno. Tak to je úplne v prdeli toto. Áno, to sú tvoje, áno. Čučoriedko je. To sú tvoje. Áno, tam je kríčok, áno. To stretnem maco, tak máš po prdeli, kamaráde. Úhlavný nepriateľ. Áno. Preštiavaš ho, ešte mu žereš aj čučoriedky. Áno. Áno. No, poďme.